Ďalší šort, ďalšia minútka s Marekom a téma: prečo mám pocit chladu pri nových oknách? Stáva sa to, nestáva sa to, je to tak, nie je to tak? Alebo prečo vlastne táto otázka? Môže sa to stať, preto keď máte napríklad nový byt a sťahujete sa do nového, tak dokým sa aklimatizuje všetko tie steny, ak nemáte zateplené, hej, a idete bývať do nového, tak sa môže stať, že ešte sa ten byt v úvodzovkách zohrieva a máte ten pocit, že ide od okna tak ťahá, alebo že niečo nie je dobré alebo v poriadku. Preto niekoľko dní tomu nechajte, je možné a je to takmer isté, že pokiaľ sú nové okná, sú dobre namontované, dobre tesnia, kvalitné, tak nemalo by nastať to, že by ste nemali mať ten pocit chladu pri nových oknách. My tiež okná robíme s našimi montážnikmi už 17 rokov, takže ak chcete nové okná, rekonštrukciu alebo čokoľvek, tienenie, navštívte www.dnr.sk a kontaktujte nás.